S našou kamerou sme zisťovali, aká je situácia v Martinskej univerzitnej nemocnici, koľko majú hospitalizovaných pozitívnych pacientov a aká bola situácia počas vianočných a novoročných sviatkov. Situácia cez sviatky bola v podstate podobná ako počas predchádzajúcich rokov, čo sa týka všeobecne návštevy urgentného príjmu. Dá sa povedať, že ľudia práve v týchto sviatočných dňoch navštevujú našu nemocnicu častejšie, a to najmä staršie ročníky. Takže to sa potvrdilo aj tento rok. Nápor pacientov bol hlavne okolo Vianoc. Potom už ten čas okolo Silvestra sa návštevnosť urgentu trošku zmiernila. Martinská univerzitná nemocnica patrí k najvyťaženejším nemocniciam na Slovensku a zvýšený výskyt ochorenia pocítili aj tu. Čo sa týka pacientov s ochorením COVID-19, tak čísla kulminovali takisto okolo vianočných sviatkov. Potom už smerom k Silvestru sa to trošičku stabilizovalo. K dnešnému dňu máme hospitalizovaných 80 COVID-pozitívnych pacientov. Z toho 6 je na umelej pľucnej ventilácii a 9 máme hospitalizovaných na jednotkách intenzívnej starostlivosti. Aktuálna situácia s počtom pozitívnych pacientov si na teraz nevyžiadala reprofilizáciu ďalších lôžok, a tak má nemocnica naďalej k dispozícii 123 covidových lôžok. Momentálne máme vlastne rovnaký počet pripravených covid lôžok, ako to bolo vlastne v predvianočnom období. Nenavyšovali sme ďalšie reprofily, nakoľko aktuálne to nebolo potrebné, a z hľadiska zabezpečenia služieb zdravotníkmi by to bolo momentálne aj komplikované, pretože vlastne aj zdravotníci naďalej sú na covidových penkách, aj keď už to není v takých počtoch, ako to bolo predtým. Na rozdiel od iných slovenských nemocníc, kde je situácia kritická, je na to Martinská nemocnica lepšie a je schopná okamžite prijať každého privezeného pacienta. Vo všeobecnosti sa dá povedať, že výskyt ochorenia COVID-19 má aj v našom regióne naďalej mierne stúpajúcu tendenciu, aj keď na teraz teda sú tie čísla stabilizované, tie narasty nie sú také prudké. Drží sa to okolo tých 70-80 pacientov v podstate stále už povedzme 2 mesiace.